Teraz pôjde za ním. Ona nevie. A jak sa to vyberá? Rok sa vyberá. Kupa sa nevie hrať, ona tým sa naučila za 5 rokov hrať trošku. Jaký pekný koštím. Carlos. Santana. Čo to si potreboval? Takéto výcviky. Nechaj veriť. Eluš, takto daj. Poď sem, Eluš. Vodičku? Daj, vidíš sa cukru. Všetko mu naraz nemôžeš, iba po jednom. On iba po jednom sa vie hrať. Hop, ti daj bez jednej. Bo naraz, keď bude mať, nerob mu to. Jeden po jednom. Iba po jednom. On sa nevie hrať naraz s 10 hračkami.